Albi Science uvádza žiariacú loptu. Vďaka holografickému efektu a fosforeskujúcim prvkom sa s ňou môžeš hrať kedykoľvek. Cez deň, aj v noci. Modré pentagony majú fotoluminescenčný efekt, takže po nasvietení na slnku alebo pod lampou následne sami svietia. V balení nájdeš aj stojan na loptu, praktickú sieťovku a vešiak na medaily. A hlavne návody na 23 zábavných loptových hier, ktoré si zahráš za svetla aj po tme. Nájdeš v predajniach a na e-shope Albi.sk.